Takže čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si zahráme Pillars of Fortune. A niektoré asi viete, o čo to ide. Je to proste, že dostávame nejaké bloky a ideme hore. Takže ja som to už niekedy hral tam. Jo. Všetci idú dole. Máme quartz. Toto asi nikdy nemám. Kvety. Okay. To som chcel, toto. Toto. My to je... No to dáme sem. Dáme tam, že daj odber. To je jedno, ak je to. Máme tu pingvina. Dáme to tam. Dobre. Teraz musím to dobre položiť. Yes. My sme iba dvaja, aha. Fakt? Parádna hra ako toto. A neviem čo to je, ja som fakt... Ježišemariu! Dobre. Ty vole, ešte že... More. Pomoc! Ježišemariu. Ja tu skapem! Pomoc! Tento tu chalaný je po mne. Pomoc! Preč, hovorím. Hoj. Tam, kde sa... Tam sa schopnul pomoc. Dobre, takže prvá hra parádne skončila ako. Druhý. Takže všetci padajú dole. Yes. To som... Papafiška, ale ide po mne, že? Teraz vypujem tak. Bijem. A ešte tu máme zo pár bločíkov. Oni si myslia, že Enderman, no tak to... To je čo? To je quartz. Farbalka tu moc nepôjdeme. Yes. No, čo spravíme toto? Ale som to ani nedostal. To môžeme dať preč. Hello. Na to zabudím. Jo, ja som tu pec. Panda! Čo ti bere taká panda? Dobre, panda zatiaľ pekná. Som sprostý, ja viem. Ja som si myslel, že to je toto. Ale to není ono. A prečo je tu toto? What? Jo. Moc pekne. Hral som ani ne minútu, iba 59 sekúnd. OK. Musíme vyhrať takú hru, lebo jak nevyhráme, tak nekončí video. Proste. Jo, všetci idú dole. Toto je dobrá taktika a ja tu mám toto, ale neviem, jak mám... Jungle. Ono by sa to nemalo despavnúť, že? Ja som nikdy sa nepochopil tému brašu. Neviem ani fakt, čo to je. Jo, dáme si tu blok, aby som neplýtval takými blokmi. Shulker. OK, book. Takže, ešte sa podpíšeme. Choj preč! Vlastne, ty mi tu ideš dať hlavu. Ty pátchaní jeden hnusný. Choj preč. Ty mi nezničíš. No a tam máš pesničku. Ježiš. Ty parchant. Ty pokom tu skáčeš. Choj preč. By som ho schodil. Brutál a ja skapem. On to prežil. To je... Ježiš, normálne. Juj. Nemám ho rád. Fakt, nemám ťa rád. Hral som aspoň minútu. Dobre. To čo je? Viete to čo ja? Brutálne. Dobre. Vedľa mňa je takto dobre, tak... No, není to dobre. Rolík je vedľa mňa. God. Messi, že? Sevas, ja ťa tak mám rád. Fakt, mám ťa rád, ale... Zavádzaš mi tak trocha. Juj, ten parchan ide po mne, že? Tak. Choj preč. Dutma! Ďakujem. Tak. Choj preč. Yes. Čau. Oj, no. Skeleton. Čau.
On má tiež boky. To není dobré. Dobre, to zdajme sem, toto tak. Toto tiež zahodíme, to sa nevypať. Zombie villager. Nie, dáme zlaté. Ježíš. Chudák. Yes, dobre. Dobre, paráda. Teraz som to vyriešil. Ty si mi... What's up? What's up, my friend? To zahoďme. Yes, máme tu blok cherry. Wood, teraz ma neshoď. Jak ma shodíš, si zlý. Sevas, mal som ťa rád. Ešte ani rád nebudem. Jo, to je maximálka. Dobre. Dobre vedieť. Ty, parchant jeden. Joj, dobre. Dobre, tretí sme. Už sa to blíži ku prvému miestu. Dobre. Vyhral som, že? Či? Nie, druhé miesto. Preč. Aha. Aj tak som bol lepší. Dobre. No, lanterna. Tu asi nepotrebujeme. Skeleton horse. Ja sa bojím spadnúť, ale... Nie, teraz sa už nebojím. Teraz sa už nebojím. Vidíte to, čo mám v ruke? Chlapci môj, to je najlepšia vec toto na svete. Toto Warden je... On poje po mne, že? Dá ti to... Nie. On ma dá. Aj tak. On ma dá. Aj tak. Aj tak ma dá. A toto je čo? Nymfy! Prajem ti dobrú noc. O môj bože, ja som spávne Wardena. Sej vás. Tak ten... On nehorí? Čau. Mám ťa rád. Asi ťa už nikdy v živote nebudem mať rád. Kvôli tomu si taký parchant. Sej vás. Neviem, ak sa máš. Do riti tam. Dobre. Toto ti pacem toto. To nepotrebujem. Ani toto. Ani music disk. To ja nepotrebujem. Choď do riti. Lebo ti tak PvPčko dám. Že ja som najlepší na PvPčko. Dobre. A my si to tak. Surová rybka. Surová rybka. Tak to ti to pacne. Dobre, som kaput. To čo bol za hlas? No. Takže. Chlapci moji. Toto bude všetko pre toto video. Jak ste sa zabavili, dajte like, odber a uvidíme sa od ďalšieho videa. Čau.